Spoločnosti ESET sa páči matika za 3 minúty. ESET, veľká vďaka za podporu. If you also like Matika za 3 minutes, subscribe and share. Tak a teraz poďme na dnešné hádanky. Obidve si budú vyžadovať schopnosť analyticky sa zamyslieť pri pohľade do minulosti. Na šachovnici. Prvá hádanka je len tak na zahriatie. Dobre si pozrite túto situáciu. Vyzerá to ako trošičku netypický prvý ťah bieleho na začiatku šachovej partie. Ale skutočnosť je mierne iná. Totižto biely je práve na ťahu. Tak a teraz si skúste v hlave alebo ešte radšej na skutočnej šachovnici prehrať pár ťahov dozadu a zistite, koľko tých ťahov minimálne už muselo byť, aby mohla nastať takáto situácia. Pauznite si video a keď to budete mať, pozerajte ďalej. Tak, ako to teda bolo? Čierny nepohol v partii zatiaľ žiadnym pešiakom. Jediné figurky, ktorými mohol dosiaľ hýbať, sú kone a veže. Ale koľkože tých ťahov asi tak spravil? Nuž, na čím nám tuchšie podumať? Všimnite si fajnovú vlastnosť koní. Kôň pri každom ťahu mení farbu políčka, na ktorom stojí. Kôň je teda každý druhý ťah na políčku rovnakej farby. No a keďže všetky čierne kone stoja na svojich miestach, čierny pohol koňom alebo koňmi párny počet krát. OK, počujem námietky špekulantov, kone si mohli vymeniť miesta, ale znova to nepustí. Tento kôň síce potrebuje nepárny počet ťahov, aby sa z čierneho polička dostal na biele, ale rovnako potrebuje aj biely kôň nepárny počet ťahov, aby nahradil jeho miesto na čiernom poličku. Nepár plus nepár je znovu párny počet ťahov. Podobne je to s vežami. Aj tie mohli vykonať len párne počty ťahov. Zhrnuté a podčiarknuté, čierny ťahal párny počet krát. No a teraz biely. Biely hráč vždy začína partiu. Keďže naposledy ťahal čierny, má aj biely za sebou párny počet ťahov. Jeden z nich vidíme, to je tento ťah bielým pešiakom. Ostáva vymyslieť, ako vyzerali zvyšné ťahy. No a tých musí byť nepárny počet, priatelia. Ako sme si už rozobrali u čierneho, koňmi a vežami, nepárny počet ťahov pri takomto konečnom rozložení figuriek nespravíme. Biely teda musel ťahať inou figurkou. A jediná možnosť je král. Nepárny počet ťahov. Akékoľvek ťahanie po jednoduchej čiare tam a naspäť vyrobí párny počet ťahov. Král teda musel niekde spraviť slučku. No a najmenej sa to dá spraviť takto na 7 ťahov. A to je riešenie. Obaja hráči už spravili minimálne 8 ťahov. Partia teda mohla vyzerať napríklad takto. Ak sa vám takéto detektívne uvažovanie na šachovnici páči, určite oceníte hádanky Raymonda Smaliana, môjho milovaného matematika, filozofa a kúzelníka. Hádanka znie jednoducho. Biely vie dať jedným ťahom čiernemu mat. Aha, zabudol som tam položiť čierneho kráľa. No, ale však vy ste šikovní. Mat mu viete dať aj bez toho, aby ste ho videli, však?